Všetkých zdravím, vítajte u nás na Eriatarote a ďakujem bandička, ďakujem vám všetkým za vašu podporu, za vašu priazeň a poďme sa spoločne pozrieť dnu do našej témy, devčatá a chlapci, pozrieme sa na ten váš osud v najbližších dňoch, čo nás čaká z týchto nádherných kartiček, ktoré vy viete, že ich máme z Baba štúdia, a prečo ich mám tak rada? Pretože sú veľmi pravdivé. Sú také ako náš život, na nič sa nehrajú a záleží od nás, že či si prive prevezmeme, či príjmeme ten odkaz z nich a či sa nebudeme báť pozrieť sa ďalej, či im si prejdeme. Váš osud v najbližších dňoch, taká je naša téma a uvidíme, že čo, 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 čo nás teda čaká kto sa balí, kto nám kam odchádza, kto prichádza, reči sem prichádzajú. <laughs> reči, vernosť. Táto nádherná smrtička, tá sa im ozaj podarila muž s Dobre. Pozrieme sa na tie najhlavnejšie energie. Hm. Aha, Lord a Milenec. Dobre. Jaj, to je, to je nádhera. Pozri. Či si žena, či si muž. Čo nás čaká v najbližších dňoch? <laughs> Už teraz sa na to teším, pretože nám sem ide tento junák s darom. Čo nám to chce povedať, ale... Lady. Číta písmo. Písmo ide domov. Dobre, môže byť. Aké to budú správy? Poďme sa na to pozrieť. Ježiši, toto samé rozpráva presne o tom hovorím zbožňujem ich pozri sa sem jak vy to nevidíte vám to takto priblížim dobre? môže byť? môže, že? vidíme všetci cítime všetci čo <laughs> money money e, šťastie, peniaze vernosť e, úžasná fortuna asi moja najobľúbenejšia kartička z tohto balíčku. <laughs> Vy ju tu máte. Čo vám chcem povedať? Tu je tá druhá smrťka. To je nádhera. Kde vám vyšla? Tu vám vyšla. Rozmýšľam, že pričom. A čo nám to chce povedať? Oni to v tomto balíčku dali možnosť. Čo sa týka baba štúdia, pozri. Sem, tu nie je tá smrťka a tu už je. Nechali obidve možnosti. Takže poďme sa na to ďalej pozrieť. Hop, čip, kto tu tancuje? Kto sa tu balí? Kto tu čo zbiera? Tu je pokušenie, tu je srdce. Tu je volčík v tom rúchu. S kohutom, dobre. Uh -huh. Čím si prejdeme? Čím si prejdeme a kto vlastne s čím k nám prichádza, aké to budú správy, čo vám ten osud v najbližších dňoch prináša, okrem dobrého zákusku, okrem nejakých jarmokov. Aj tak nám to tu tak vychádza. Dobré slnečnice. To je šťastie. Zaslúžené šťastie toto bude. Zaslúžené. Pre koho toto ide? Máme tu... Háda medzi nami, dobre. Toto nebude také, že medzi nami dievčatami banda. O, nie, nie. Tu je nejaké pokušenie a to, čím si my prechádzame. Poviem vám, ako to na mňa celé vychádza aj s tou vašou kosou. Vychádza mi to tak, ako keby vy ste boli niekde na pol ceste. Môžete riešiť tu a teraz, hej, že bývanie, peniaze, ako ďalej. Aby to bolo pre vás únosné, aby ten život bol lepší. Hej, že snažíme sa niečo uhnať, niečo si zlepšiť, získať nejaké benefity, nejaké bonusy. Ale... Vieš, ono, neverili by ste, Neverili by ste, kým nebudete prichádzať do kontaktu s ľuďmi, s tými rodinami, či slobodní, či matky s malými deťmi. Oni nevedia, títo ľudia nevedia, ako dokážu vlastne žiť, ako dokážu vyplatiť aj ten nájom a získať možno že niekde aj kvalitnú stravu, také základné veci, bez toho, aby sa necítili utrápenie, biedne. Sú ľudia, ktorí nemôžu spávať, sú ľudia, ktorí nemôžu určite ani len ochorieť, pretože mnohí nemajú na zubára, mnohí ľudia, či sme na Slovensku, či sme v Čechách, je to bieda. Keď cestujete, tak vidíte veľa, vidíte aj tú zábavu, ale nevidíte, koľko to tých ľudí v skutočnosti reálne stojí, aby si takú zábavu mohli dovoliť. Vieš, čo všetko je za tým. Čo všetko jeho sa tí ľudia niekedy musia vzdať. Sú rodiny, kde aj traja pracujú, aby jedno nájomné dali. Toto je taký nešťastný odraz možno že aj tejto uponáhlanej takej konzumnej doby, aj toho leta, aj tých prázdnin, aj tých ponúk a zároveň aj takej spoločnosti, ktorá. S tým hadom to je také, že nás to môže aj rozdielovať, je rozdielovať ako taký ladovec. Mnohí sú zasekaní, mnohí sú nadržaní, mnohí budú prekážať a mnohí budú prechádzať aj novými dverami. Uh, niektorí ste prekážkou. Ja vám to takto šupnem rovno hneď na úvod. Uh, musela som sa pozrieť. Musela. Prekážkou toho vlka. že my sa pýtame na osud. Toto je správa pre niekoho. Takže čo je toto vlastne za výklad? Čo vám osud prinesie v tých najbližších dňoch? Možno odhalenie toho vášho vlka v tom rúchu a možno aj odhalenie pravdy, že nie všetci žijú tak, ako sa tvária a že ty máš žiť tak, aby ty si bol spokojný. Bez ohľadu na tú sekanicu tam vonku, vieš, Naozaj my nevidíme. Niektorí nemajú na zubára, nemajú na lieky, nemajú na nájomné. Musia, musia šetriť, ako sa dá. A niektoré rodiny valcuje. Ten september, október je finančne náročný. Vieš, no, že vy sa chcete aj rozbehnúť a ste zasekaní. Môžete byť zasekaní vo vzťahoch, nevzťahoch, že sa vám niečo opakuje a už túžite po tom šťastiu, už túžite. Samozrejme, kto by nechcel dotyk tohto všetkého? Kto by nechcel mať tú podporu v tom druhom? Že? Kto by nechcel mať toto? Ale k tomu sa treba aj prepracovať. Nikto to nemá zadarmo, banda. Nikto. Ani muži, ani ženy. Ne nevychádza mi tu ten dom. Volá ako zvláštne. Vieš, ideme ako keby... My začíname odchodom. My začíname týmto. A ja stále nevidím dom. Ja to stále vidím, len to čakanie. Ako keby sme zatárali oči pred pravdou, alebo sa už aj báli začať žiť niečím novým. Vieš, možno pre nevhodné podmienky je to možné. Zase tu máme kohúta. Čo je doma? To sú nádherné obrázky, ktoré možno, že už... Niekto ani nemá chuť si predstavovať. Niekto už stratil chuť alebo aj odvahu snívať o lepšom živote. Tak toto na mňa pôsobí. Máme takých ľudí, ktorí strácajú tu nádej, ale ona tu je. Tu je nádej. No, možno nemáte to miesto, kam ísť za niečím lepším alebo začo. Začo ísť do niečoho lepšieho. Môžete mať takú Môžete mať straty, môžete mať také straty, že ste o niečo prišli a môžete mať aj také domčeky, že v podstate to není ani domov. A ten domov sa tu hľadá. Ten domov sa tu hľadá. Možno aj rodina. Peniaze láska, tu je dom. Teplodomová láska toho. Môžete sa báť nejakých informácií. Toto je veľké pokušenie. Stále ma to ťaha k pokušeniu, stále ma to ťaha k tým rečiam, cez ktoré ty musíš prejsť. Ty cez to musíš prejsť. Či si žena, či si muž. Možno sú kurzy, možno sú možnosti, také premeny, ktoré sú veľmi náročné, možno že aj finančne, že neviete, či to máte risknúť, či na to vôbec našetríte. Pôsobí to ozaj ako také nevhodné podmienky, ako prekážky, z ktorých. Niekto sa môže snažiť dlhodobo vyskočiť a ono sa to opakuje ako taký cyklus, ako taký kolotoč, až či je z toho zlé. A to sú také momenty, v ktorých tí ľudia sa vzdávajú. A toto sa deje aj vo vašich vzťahoch. Vždy, keď sa máte mať dobre, tak vždy sa niečo zastaví. Lebo alebo nepríde na tú tvoju odmenu, vždy tam do toho príde, že keď aj máte naše tri, tak vám príde niečo ako ďalší nevhodný výdavok, veľký výdavok a... Aj vzťahy môžu byť také. Veď viete, ono nie všade, stále sa tu hľadá ten domov. Hľadá tu niekto ten dom. Nie všade tie rodiny fungujú. Nie všade to prežívajú tak ako na tých obrázkoch, tak ako vy to vidíte. Sú ľudia, ktorí majú chuť sa od všetkého jednoducho zatvorí tie oči a nezobudiť sa, nevníma tú realitu, pretože sú unavení, sú veľmi vyčerpaní z tohto sveta a niekde sú tí možno aj rodičia, možno tí vaši najbližší súrodenci takou prekažkou, takou že možno ani nevedia, že čo ty riešiš, čo ty vnútorne zažívaš to srdce ako keby bolo skryté ako keby bolo uchované len pre teba vieš? Že, že nechávate si to radšej v sebe lebo viete že tí ľudia vás nepochopia alebo vám nepomôžu alebo ešte keby sa im zveríte tak im len spravíte dobre niekomu to tu šlápe niekto tu ohovára To je to, čo sa vám tu opakuje. Taká situácia, že ty ideš, ideš bez podpory, niečo dokážeš a ono ako keby toto bolo celý čas prehliadané. No to je len ten váš nejaký, to je len vaša myšlienka, to je len v tej vašej hlave, že ste prehliadaní. Tu ja cítim únavu a zároveň prichádzajúcu úlavu. Jak je to možné? Čo ti uniká? môžete vyunekať od nejakej závislosti a možno aj od niekoho pozornosti idete preč, vieš. Ty sa trháš. Ja mám taký pocit, že ty tu niečo trháš. Možno je to ťažký krok, na ktorý vy sa dlhodobo chystáte, alebo taký krok, ktorý ste nikdy nedokončili do toho, nepotiahli ste to do finále v niečom finále vám jednoducho odišlo pred očami. Možno, že sa niektoré ženy odhodlávajú od... odísť od tej bolesti. Tu je tá žena na odchode. Žena či muž. Ale na takom odchode, že ešte sa pozeráte späť. Lenže tu sa nemáš čo pozerať späť. Tu bude výklad pre pár ľudí. Toto. Ale. Takí, ktorí to pochopia, vieš, nejde o to, že koľko ľudí si pozrie video, ale koľko ľudí ho pochopí. To je závislosť. Možno na niekom, na niečom od tej pozornosti odchádzaš. Je to dobré rozhodnutie. Je. Yeah. Bude to iné. To, čo vás čaká v najbližších dňoch, bude rozhodnutie, ktoré bude iné, ktoré bude správne. Môžu niektoré ženy opúšťať také labilné, nefungujúce, také neosobné vzťahy. Niečo, čo môže byť iba na papieri, zrazu ti prichádza nejaké rozhodnutie. Či je to práca, či je to rodina, banta, či je to partner. Tu je taká odpoveď, ktorá ide ale tej žene, že ty sa neboj spraviť to potrebné rozhodnutie a niečo dokončiť. Nebude to márne. Toto nebude márny krok. Toto je niečo, čo sa dlho plánuje, prečím vy ste zatvárali oči. A tie vaše kroky, oni sú možno, že ťažšie. Možno že je vám ľúto za niečím, ale to spôsobuje to, že vy máte veľa smútku v tom živote. A ten smútok teraz nahradí nádej, v ktorú už ste ani neverili. No mne sa mi idú dvaja muži zase. slnečnica. Zaslúžiš si šťastie, samozrejme, že áno. To je zamilovaný, toto je verný muž. Táto fortuna je taká nádherná, ona je taká bojenská, taká naša a prináša uvoľnenie aj tam, kde vy ste už neverili. Niečo, čo vás dávalo psychicky dole, čo vás možno že pozastavilo aj na niekoľko rokov, čo vás ukrutne bolelo vnútorne, to srdce ako keby tak naprázno bylo, že Jednoducho ty prežívaš, ty nežiješ. Buď pre ten chlad v rode, pre niečo nespravodlivé, čo sa otočilo s tým kohutom iným smerom, možno, že k tebe chrbtom, možno, že ste museli opustiť ten svo... niečo vaše ste museli opustiť, o niečo vaše ste mohli prísť, možno, že ste opustili aj domov a išli na nové miesta, neznáme miesta, niečo hľadať, ale vy viete, že ono nechceš kamkoľvek, aj keď utekáš, aj keď unikáš, aj keď si niečo nepriznávaš, alebo niečo nechceš riešiť, vždy je to v tebe. Aj to rozhodnutie, to pohnutie sa ďalej, tam ma toto vedie, že ty sa musíš pohnúť ďalej, či si žena, či si muž. Ak chcete viacej, treba sa v najbližších dňoch posunúť ďalej. To, čo nám sem ide, to, čo my tu vidíme, to je zamilovaný muž. Toto je osudový, toto je taký, ale... Vieš, mňa toto tak troška zavádza, títo dvaja muži. Tu je zamilovaný a tu sú dvaja. Ako keby tento si trúfol ísť ďalej, ona to už číta, vieš, tu je ten verný pes a ona to už číta tú správu ty veľmi skoro dostaneš odpovede vyšších síl o tom, čo si žiadaš, môže aj zhmotniť a príde sem to šťastie, príde sem to naplnenie, príde sem stretnutie. Toto je stretnutie, tu už oni sa vidie. Tá žena už ide von, čiže... Naši muži môžu stretnúť túto osobu, o ktorej, to je žena, o ktorej nielenže fantazírujú, vy už môžete byť do nej zamilovaní, vy môžete vnútorne cítiť, že toto je moja láska, toto je tá pravá osudová orechová, toto je moja žena. Ale naše ženy, ktoré počúvajú tento výklad, vy sa môžete podkyňať o žiarlivosť. Aj ten El Diablo, ktorý tam predtým bol, buď ste od nejakého muža odišli, alebo vás nejaký muž psychicky rozlaďoval, dával dole. Môže to počúvať aj tá žena s deťmi, ktorá možno ani nevie kam má ísť, alebo nemá kam ísť. Môže nás počuť žena, ktorá muža prišla, alebo zažila nejakého takého, ktorý. S toho smrťou buď, buď ti tak zmrzačil to tvoje sebavedomie, to tvoje srdce ochladil úplne, že dal ho do ladu, vieš, alebo ti zobral nejakým spôsobom tie tvoje nádej, že môže byť niečo v tom tvojom živote ešte lepšie. Mne toto ide ako nenaplnené sny o rodine, nenaplnené sny o tom vzťahu. A tu už ona číta, ale... Buď tu máme ženu, ktorá už neverí len tak tým mužom, že by to mohlo byť to pravé, ale tí dvaja muži, ono, oni sú tu. Jeden je chladný, vieš, a jeden je taký, ktorý rozpumpuje, to je srdce. Ale toto je ako keby vy ste sa poznali. To je oheň, to je... Muž, ktorý ťa dáva do pozoru, muž, ktorý ti dáva chuť žiť, muž, ktorý <laughs> osedlá toho tátoša tvojho. Vieš, to je taký, rozpumpuje všetko. Všetko v tebe rozhýbe, všetko. A tu je taký, ktorý ti to možno že zobral, ktorý. Bude chceť mať to svoje ego v hre s tým Diablom určite. Prečo ale? Hm. Hm. Jasné. Prečo? Prečo? Pretože vie, že ťa stráca. Ale mne on ide ako kmín, ako zlodej, ako ten, ktorý... Vieš, ty za tým nič iné nehľadaj. Toto nie je láska, toto. To sú reči, to je to ego, to je manipulácia, tak ti poviem. A ty si v podstate tá strata. Čím ideš ty vyššie k sebe, tým ten muž pociťuje takú tú chuť vlastniťa. Tá žena vo fialovom možno bude stáť za nejakým krachom ktorý už bol. Keď zvláštne sú tieto dnes výklady. Tie energie hovoria o stretnutí. Tie energie, vidíš, zase je tu. Ide mi to ako stretnutie s verným hadom. Ako tá, ktorá stála na ceste a spôsobila nešťastie tejto inej žene. Vieš, pre niekoho to môže byť vlastná matka, tento had, ale pre niekoho to môže byť iná žena, ako matka nejakej rodiny. A zase je to kohut. Kedy máš stretnutie? Kedy my tu máme stretnutie s tým zamilovaným mužom? Keď pochopíme, že áno, niekto tam zasahoval, niekto si držal možno, že silou, mocou to svoje hniezdočko, možno, že aj vy ste sa rozvedli pre, nejakú, pre nejakého hada, alebo že to bolo naprt a možno aj ten muž išiel niekam, kde bola zelenšia tráva, na tom nezáleží. Každý ste si tu niečo svoje hľadali a cítili ste sa veľmi nešťastní. Ono tú ženu ako keby. Nie, nie, že nenaplňovali tie deti, nenaplňovala ju rodina tento život, ale ja z tohto cítim veľký smútok. Smútok pre. Buď ste neboli videní pre inú osobu, alebo ste sa možno s, s touto osobou, s týmto mužom už stihli aj pohádať hneď na začiatku. Tak to vnímam, že niekto bol ničiteľom. Toto sú také správy, ktoré vy nechcete počuť. Vy máte radi také cukríkové, také úžasné výklady, ale toto sú karty zo života, vieš? Toto sú karty. Tak vám poviem, banda, vy to poznáte. Ale niektorí, ktorí sú noví, ktorí nás počúvajú prvýkrát, tí sú z toho úplne, že paf. hovorím, toto je strata. Možno, že ste prišli aj o rodinu. Možno, že ste prišli už aj o tých rodičov a cítite veľkú, veľkú. Vám, vám niekto veľmi chýba na tomto svete. Veľmi. Či niekto rodinu zničil, či ste nikdy nepoznali rodinu alebo takú rodinu pohodu. Mne tu chýba, veľmi mi tu dnes chýba z tohto, ten domov. Veľmi. Vieš, ono niekto mohol zničiť takú rodinu pohodu. Niekto mohol zabraniť tomu, aby vy ste mali domov. Možno nejaká iná žena odvedla toho otca od rodiny, alebo si myslíte, že tak... Ja neviem, mám 50, mám 60 rokov, nemám chlapa, nemám tu deti, alebo čo? To máš jedno. To máš jedno. Toto je také, že nezničil ti nikto ten tvoj svet či si žena, či si muž. To nie je taká energia, ani ten had, to nie je také silné, aby to zničilo teba, rozumieš? Naša téma je, že aký bude ten váš osud v najbližších dňoch a ja mám taký pocit, že ty sa vyrovnávaš s nejakým hlbokým, hlbokým, veľkým smútkom. Toto je veľký smútok. Možno aj nespravodlivosť taká, ktorú ktorá sa vám opakuje, ktorá sa vám vynára, tak ako sa nám tá smrťka dvakrát ukázala, to je energia... Ako keby vy ste sa vynárali, ako keby vy ste sa prebudzali k tomu novému životu a už sa aj báli, aké je to... Lebo tak dlho ste niekto v tom smutku, v takom tom že snažím sa mať lepšie, alebo snažím sa zabezpečiť tie moje deti, alebo niečo a stále niečo vám tam chýba. Tu niečo stále chýba, niečo, ako keby ste si naháňali ten chvost a vždy sa vám ozvala tá minulosť. Vždy, keď sa vám začne dariť, tak prídu ľudia, ktorí možno nechcú o teba prísť. Tu je ten zlodej, to sú ľudia, ktorí. Kmín. Mm. Pre niekoho je to korenina, pre niekoho bylinka, ale to je zlodej. To je možno bývalý šéf, alebo mama, alebo brat, alebo ten ex manžel niekto, kto vás mohol obrať oči vaše sny, oči vaše nádeje, možno že aj o peniaze, že ste zadlžení. Ľudia, ktorí vám spôsobovali nejakým, nejaké trápenie. U každého z vás to bude niekto iný, ale ty tu začínaš. Tam je svetlo, ty tu začneš žiť. To je tá zmena. Ty začneš žiť, ty to pochopíš, že sa nemusíš držať tej minulosti. Niekde ako chce, ten zlodej už bude len na tom obraze ty pochováš aj nejaké zlé reči. Možno ti niekto rečov oblížil. Možno ozaj iná žena a ty stále pracuješ a nemáš tu hojnosť za stolom. Nebojte sa tohto tieňa minulosti. On nemá taký dosah, aby vám mohlo byť zle. Na čo nás ty kohútik ešte upozorňuješ? Zase je tu ten domov. Žena, ktorá postaví domov, žena, ktorá ide domov, žena, ktorá nájde ten svoj domov, žena, ktorá nájde ten pocit, ako keby bol dom, v ktorom on chýba, dom, v ktorom ona má zažať to svetlo. Je tam zelený plod, je tam živý plod. Nech žiješ kdekoľvek. <totipravení> Toto je veľmi silné. Dostaneš sa na to miesto. Tu prebehne spravodlivosť, tu prebehne rozhodnutie. Tu sa ona už usmieva, tu má novú nádej, tu sú tie deti. A tu je milenec. To je muž, ktorý si zoberie ženu kľudne aj s deťmi, ktoré nie sú jeho. Taký muž vám sem ide, taký muž nás aj počúva. Či si žena, či si muž, či sa pýtaš na ženu, na muža, nech riešiš čokoľvek, ten osud ti to priniesie. Ten osud ti sem prináša stretnutie a začínaš žiť, začínaš žiť, ale v tom rozhodnutí, áno, ja chcem žiť šťastnejšie, nech sa deje, čo chce to sa vám, ako keby vám sa teraz malo potvrdiť, že ty môžeš dôverovať tomuto životu, že ty môžeš dôverovať vyšším silám, môžeš, že si veriaci, je to možné. Choď, choď, zapal tú sviečku, zapal sviečku za rodičov, zapal sviečku, ja tu mám veľké svetlo na nejakom svetom mieste, na nejakom chráme. Sú ľudia, ktorí nedokážu ísť na cintorín, samozrejme. Sú ľudia, ktorí nechodia do kostola, ale to nie je taká viera, vieš, že musím si tam klaknúť niekde a Vyspovedať sa, toto nie je tvoja spoveď, toto je tvoje rozbehnutie, toto je energia aj tohto nádherného muža. Mne sa veľmi, veľmi za mi páči, pretože vy obidvaja si tu niečím prechádzate. Žena vypúšťa ten svoj možno celoživotný smútok, možno veľkú bolesť, ona zažila. Nie možno, ale určite. A tak. E tak vy ste žili obaja bez podpory. Možno bez podpory rodičia, možno, že ste obidva boli neviditeľní, až ste sa stali veľmi silnými. Až ste si ten domov, ako keby, vieš, že ja ho stále nevidím, až tu vám vyšiel. Čiže ten domov vy ste si museli vybudovať v sebe. To je človek, ktorý môže vyrastať bez domova, ale žije stále v tebe. To sa nám to tak krásne otvára, že mohli ste zatvárať pred týmto svetom, pred ľuďmi už aj oči, vieš, a možno že aj pred tou pravdou, ale zrazu je tu to rozhodnutie. Vieš, teraz ako keby nastal čas otvoriť nielenže oči, nielenže nečakaj a ží, čo je heslom našej bandy, ale otvoriť to vaše nové obdobie. A preto ty si tu preto počúvaš tento výklad. Ty vieš, že toto je tvoje potvrdenie, že otvor tie udalosti, otvor, môžeš sa otvoriť nejakým novým ľuďom, môžeš sa otvoriť aj tomuto mužovi, ktorý sem prichádza, pretože to nebude muž, ktorý by ničil život, ktorý by robil z ľudí okolo seba takých mrzáčikov. Nie. Sú takí, ale tento taký není. Možno bol váš tato taký, hej, možno váš muž bol taký ex. Tak nám to tu jednoducho banda ide ako hlavné. Tie udalosti, ktoré sa nám otvárajú v tých najbližších dňoch, budú stáť za to. Osoby také ťažké povahy, také zatvrdnuté, ktoré nám stále vychádzali do kolečka, tí zlodeji, oni nepatria do vašej budúcnosti. A tento muž, ktorý tu je, ja mám taký pocit, že vy sa poznáte. Ja si ho pozriem zvlášť. Ja si ho pozriem zvlášť. Nemá zmysel mi toto dávať na chlopky, lebo vidíš, že ako toto vám krásne na seba nadvezuje. Vieš, na čo by som robila chlopky? Tu určite nie. Tu je to nepotrebné. budú zastavené nejaké reči o tebe, ktoré ťa dávali psychicky dole. Niekto vás tak mohol dávať dole, niekto vás mohol vydurdiť, vydurdiť, zbaviť nádeje. A teraz tu máš to ovoce. On sa pozera, on ma dokonca aj počúva. No je ta správna. Hm. Ten muž, ktorý ma môže teraz počúvať, ty tu máš také upozornenie, že Na jednej strane banda, nepožičiavajte peniaze, to je jasné, to bolo tam na začiatku, dávajte si pozor na peniaze, na požičky, môže ísť o varovanie pre nás, pre všetkých, teraz každý ako keby sa chcel nahrábať, ale ty sa máš sústrediť na tú radosť, ty sa máš vyhýbať tým zlodejčkom, tým podvodničkom, to nám ide stále, tak preto vám to hovorím, že asi to bude pre niekoho veľmi dôležité upozornenie. Dávajte si pozor na tie malé písmenka na takých finančných finančníkov, oblbovákov. Vieš, že môžu to byť ľudia, ktorých vy poznáte, ktorí o sebe niečo tvrdia a vy by ste prerobili. Pozor na to, vy, vy si na to spomeniete, keď, na, keď tí ľudia u vás prídu, keď vám zavolajú. Budete vedieť, že Čítate malé písmenka, čítate recenzie, hľadajte si normálnu prácu, normálnu zmluvu, nie nejaké výhodné skrátky, výhodné cestičky. A ten osobný život, tá práca, všetko, čo sa vám teraz bude zdať. Super rýchle, tak fakt si to overte, Fak si to overte, môžete ísť potom trebať na výhodnú dovolenku, ale bude tam na prd strava, takže tá vý, výhodná dovolenka potom už pre teba nebude ani výhodná, vieš, keď si tam budeš musieť všetko kupovať, takže tak dávajte si pozor na nejaké prezentácie, na nejaké také zvláštne, akože super ponuky, super akcie, aby ste sa na tom neodžubali, tak vám to poviem. V tejto dobe si musíš vyberať nielen srdcom, ale aj tým rozumom. Mať ten sedlácky rozum, to sa nám všetkým oplatí a to, čo príde, nepríde cez tých potkanov. Nedajte sa ošidiť výhodnými ponukami a dovolte si prijať, hlavne aj tie ženy, nie len tie radostné správy, ale aj ten muž, ako keby mal na niečo vyčkať, a počkať, či sa mu potvrdia nejaké správy. Tam bude bim-bam. Také stretnutie tam príde, ktoré vás na jednej aj na druhej strane ako keby podporí. Tam, kde vás pochovávali, tam, kde vám nedávali šancu, tam, kde ste sa cítili, ako keby ste čakali ozaj len na tú smrť. Tam, kde ste prežívali, tam, kde vy ste neverili, tam zapíše, tam zahrá teraz ten osud, ktorý sa točí tá karma. Ona je zdarma, samozrejme, ale ona prináša aj dobré veci. A tebe sa mi ide toto. Ako keby vy ste navzájom boli o niečo obratí. Aj ten muž, aj tá žena. Boli ste v niečom nestabilní a postavíte sa zrazu pevne na tie nohy. Ale mne to ide stále ako odkaz pre nejakého muža a konkrétnu ženu. Že pokračuj, ten vietor zafúka. <laughs> Prečo by fúkal? Zapíska nejaká správa. Vy sa niečo dopočujete, vás bude štekliť v tých ušiach poriadne a vy na základe tej správy otočíte smer. Vy otočíte toho kohúta a bude to správny smer. Idú mi sem plachytnice, idú mi sem staré budovy, staré hradby. Také vlny a to slnečnicové pole, ako keby hovorilo o dovolenke, hovorilo o nejakom výlete, o nejakom nádhernom stretnutí ktoré vy ste, ako taká jazda, v ktorú vy ste ani nedúfali. Lebo vidíte všade tie tieňe, vidíte všade toto. Ale tie vaše problémy, to je jasné, že oni nezmiznú len tak, že ty si ich musíš riešiť. Nikto to za teba iný nespraví, to je jasné. Dávajme si pozor na podvodníkov, ale príde sem potom človek, ty keď sa pohneš, ty keď nastúpiš do toho kočára, <laughs> Do niečoho, čo sa k tebe valí, tak stretnete tú osobu, ktorá vám sa stále ide. To je pomoc, to je podpora, to je pomocná ruka. My vidíme to oko, to je pomocná ruka, to je vyšší zásah. A prečo ti to sa mi ide? Pretože vy ste sa nezlomili. Vy ste sa nezlomili na tej dlhej, dlhej, ťažkej životnej ceste. Máte skúsenosti, máte nejaký prehľad. Aj keď sa porovnáte s tým vašim okolím, vy ste úplne, že nad nimi takým nadčasovým prídete, že, že tí ľudia ani nemusia rozprávať. Vy viete. Vy viete. Vy sa nejakým spôsobom viete o seba postarať, pretože ten život vás k tomu priviedol. To, čo vás ťažilo, vidíš stále. To, čo vás bolelo. Možno máte aj muža, čo sa vybral za inou ženou do iného vzťahu. A vy ste strátili nádej na ten domov, ale tu sú stále tí dvaja muži. Hm. Možno tu máme muža, ktorý je zamilovaný do zadanej ženy. A myslí si, že ona tam má nádherný domov, šťastnú rodinu a pritom tam má toho vlka. A on je tu ako verný pes. To sú ťažké kombinácie, ale ty. Tý... Vieš, to je muž, ktorý chce spraviť tú ženu šťastnou, ktorý chce odbrmeniť, pre ktorého tá žena je rodinou. A ona začína novú cestu. Hm. Stále tu máš nové správy. Ideš, tu je to pokošenie. Musterom. Tam je svetlo. Tu je svetlo. Musela som sa na to pozrieť tak bližšie. Aj keby to bolo len pre jednu osobu. Čo ty máš počuť? že sa stane nemožné. Tak sa ten osud zmení. Ty, tebe cinkne. Ty pochopíš, že to zaslúžené šťastie si naozaj zaslúžíš a nebudeš sa brániť ani tomuto stretnutiu. Ako keby aj ten muž dostal nejakú kuráž, dostal nejaké znamenie a to, čo tu bude prebiehať, to už zrazu nebude ten boj za tvojim chrbtom, nebudú to špinavé reči, nebudú to hady, nebudú to potkany, ale čerstvý taký silný, silný závan lásky. Ako naplnenie tých vašich dní, keby sa malo udiať, ako babie leto, mne toto príde, to je také krásne obdobie, že nikto tu nebude smútiť z toho dažďa, z nejakých strát, ale ani vy nepodláhnete takému vábeniu tej ničoty okolo vás. Vie, že, že, sa to k vám zrazu vie, že ide správne, že toto sa k tebe nedostane. Ten vok v tom baranom ruchu nemá jednoducho šancu. Nech je kde Ty buď a ty pracuj na tom šťastnom domove pre seba, pre svoj vlastný rod. nedovola by ťa tie potkany vyprovokovali. Tá provokácia mne sem ešte ide. Niekto sa bude snažiť potiahnuť, ale nemá šancu. To si uvedom, ty si svetlo. Ty nespadni na úroveň takých tých e, stratených, tak ja ich volám. Nepotrebuješ lútosť, nepotrebuješ ani pomstu. Len pusti tú temnotu preč. Dovolej ju odísť. Príde toto. aby ťa to nezastavilo, aby ťa to už ďalej nebolelo, ten osud v tých najbližších dňoch ti dovolí vykročiť. Dovolí ti vykročiť. Ty máš to strašne veľa upozornení. Od podvodníkov, od lúzerov, až sem k tej tvojej odmene. Tu je muž s darom. To je šťastie na dosah. Či bojuješ s nepriazňou v tom tvojom živote, či v tej tvojej rodine, vo vzťahoch, hej? neznižuj sa, alebo nedaj sa vyprovokovať na to, aby ťa znova niekto uspal, odstavil, prebral ti miesto, alebo tvoj sen, ktorý si začneš znova budovať a dopraj si to krásne, čo tu je. Nemusíte urážať, nemusíte sa brániť, nemusíte bojovať. Vy len žiarte. Presne o tom je toto vaše upozornenie. Ako keby ste mali rozdávať znova tú lásku, ktorú ten muž vo vás vidí. Toto je muž, ktorý vás môže dokonca až, až milovať na diálku. To je muž, pre ktorého vy ste tým slnečkom, pre ktorého vy ste tou slnečnicou, tou priateľkou. Či si žena, či si muž, doprajte si to krásne, čo ti tu na zaklope. Vám ako keby mala cinknúť správa ako pozvanie. Mne toto ide ako pozvanie na rande, že ideš niekam niečo vybavovať a už je tu rozhodnuté. Môžete dostať samozrejme aj nejaké rozhodnutie, úradné rozhodnutie. Vieš tam, kde rodina stála, tam, kde rodina v niečom ti bránila, zrazu ty si, čo ťa psychicky možno držalo na jednom mieste alebo v nenaplnenom, v nejakom prázdnom domove, zrazu sa budeš môcť odraziť. Zrazu sa budeš môcť dostať z tej takej ani nieže konzumnej, finančnej nejakej spoločnosti, ale až takej kamenej, kamenej, doba kamena doba ladová, tam, kde žiari to tvoje srdce, ty sa máš otade odpichnúť. Hm, zvláštny výklad, ale dosť bolo tej vašej ťažkej situácie. Tu sa naplní to vaše srdce. Mne sa mi ide krásne stretnutie s mužom, ktorý bude stáť za to. Mne on príde ako mocný, ako silný, ako muž ošlahaný vetrom, muž ošlahaný tým životom, muž vedomý, muž, ktorý... On vie, čo chce. On tu píše. On asi tu plní ten košiček. Tu je vernosť. Takže na čo by ste sa pozerali do minulosti, keď tu máte pred sebou niekoho, kto rozžiari, kto dá tomu tvojmu domovu, tomu tvojmu srdcu, jednoducho prináša s tým teplom, prináša s tým, čo ti chý... prichádza s tým, čo ti chýbalo, vieš. Tu ide ruka v ruke, to je nádherná energia, čiže môžete cítiť v najbližších dňoch veľkú, veľkú a takú už potrebnú úlavu, ako keby opäť 12 pre niekoho. Niekto povie, že to je to je už neskoro. Ja mám obrovskú tú bolesť, ale není to neskoro. Toto je nádherná energia. Vyzločíte sa z takých starých šiat a doprajete si tú vašu žiaru, to vaše slniečko, to vaše ovocie a odrazíte sa od tých nešťastníkov z vašej minulosti preč. Aj keďže ide o, o rodinu, vy to dokážete. Vy dostanete nejaké zaujímavé správy a dar. Pozri srdce, muž s darom sa ide, s kvetom sa ide a on bude verný. Či je to verný priateľ, taký muž, ktorý... Ježiš Maria. <laughs> to je nádhera. To je nádhera. Toto je predurčené. Ona tu žiari, ona sa tu usmieva a nedovolí. Vieš, ty už sa nemusíš brániť. Vy už ste tu dvaja. To je krásne. E, to môže byť aj také niečo, že aj keď ste manželia, ktorým sa nedarilo, tak prídete do takej situácii, kde nebudete musieť riešiť tie nekonečné problémy, nejaký chlad a nejakú nespravodlivosť v tej rodine. Vy už... E, bude to stáť za to. Vy, ako keby ste sa doplňali. Nebudeš musieť e, chrániť to svoje hniezdo, pretože vy si ho postavíte. Vy dvaja, áno. Vy to dokážete čo sa týka osobného života, čo sa týka toho zdravia, je tu vyliečenie, je tu kvalita, sú tu také potrebné veci, ktoré vy potrebujete, tie budete mať a nebudete rozmýšľať nad nezmyslami nejakých nízkych energií. To vymažete. Vy budete veľmi veľa mazať, ale minulosť, minulosť. Není to, že snažím sa zabudnúť, že musím odpustiť, ale je to, že mu ja sa musím dostať ďalej. Ty musíš spraviť krok. Tak, aby sa ten tvoj osud dostal až sem. Z toho vy idete von. Nebude vás niekto psychicky vyčerpávať, vy si dovolíte žiť. Presne o tom to je, preto vás tie vyššie sily volajú na nejaké miesto, sem prichádzajú tie správy a tu je všade zarastený ten zelený dom on tu píše. On tu píše s tým kvetom. Budeš si vyberať. Ty si budeš vyberať. Presne o tom to je. Máš tu šlachetného, nádherného priateľa a máš tu niekoho z tej minulosti. Niekoho, kto ťa mohol sám snažiť zmanipulovať, oblbnúť. Vieš, on je tu dávate motúzy. ale na to som tu ja, pozri. <laughs> na to presne som tu ja. Zbavíš sa aj tej ženy vo Fialovom. Niekde pôjde, niekde pôjde mama von, niekde pôjde aj svokra, ako keby preč. Taká, taká žena, staršia žena, ktorá bránila nejakému rozvoju, pôjde preč, pôjde iným smerom a nikto ju nebude držať, nikto jej v tom nebude brániť, bude to vítanou zmenou. Hm pre toto. Už žiadne potkany vás nebudú provokovať, nebudú vás dostávať von. Práve, že ono sa to od vás odtrháva a to je len dobré. Doprajte si to. Doprajte si také nové hniezdo. Doprajte si tú nádej, ktorá tu pre vás je. Po veľmi, veľmi ťažkom období zrazu sem prichádza domov radosť. To je šťastie. A to je muž, ktorý prichádza k tým novým myšlienkam. On tiež mohol uveriť niečomu, čo nebolo pravdou. Vieš? A na to je tu tá vyššia sila. Ako keby očisťovala tie reči vo vzduchu. Nejaké halušky. Aj tá žena. Vôbec sa mi nepáči tá žena vo fialovom. Ale že vôbec. Tak ako nám tu vychádza. Tu je pokušenie. Tu je bránenie. Tu Vieš, to je, to je, to najsmutnejšie, keď vlastná rodina vás chce o niečo obrať, okradnúť, keď vám nedopraje toho šťastia. A to je to, čo sa tu mení. Ako u tých mužov, ktorí budú mať voľné dvere, voľnú cestu k tej láske, k takému nadýchnutiu, to je jedno, koľko ty máš rokov, či sa pýtaš na ženu, či riešiš mužov, koho ty riešiš, ty sa nadýchneš. Ako muž sa nadýchneš tohto. Tej spriaznenosti. vy sa vyliečíte obidvaja, preto idete k sebe. A to nie je žiadna transformácia, to je to, že ste veľmi dlho išli možno takou veľmi trnistou cestou, kde už nestačia ani modlitby, tam, kde treba platiť účty, tam, kde treba sa starať o tie deti, kde tá žena je napríklad celý život sama, kde tá žena prechádza veľa, veľa bremiene tu. Tak vám poviem, veľa bremien. Keď sa mala nadýchnuť, prišlo ďalšie. Lenže ten muž mal to isté. Ten muž mal to isté. Toto je veľmi hlboké. Tá sova sa mi veľmi páči. Prídu, príde pošta. Prídu, vlny prídu. Slnečnicové jadierkami sa mi idú niečo so slnečnicou. Radosné správy. Treba len vydržať. Vydrž to. Nevzdávajte sa. Choďte za tým vašim vnútorným hlasom a dovolte si nadýchnúť sa tej vašej energie, pred ktorou vy ste ako keby sa hambili byť <tý> taký, aký ste, alebo radšej ste boli ticho a tak dlho ste boli ticho, že ste sa v tom celom stratili. Vieš, ona ako keby prestala žiť a len prežívala. Tu je nádej, tu je nový smer, tu je nový začiatok. Tohto vy sa zbavujete a Niekto odchádza z hry preč. <laughs> Vieš. Faloš ide preč. Tak, faloš, falošný priateľ, faloš, faloš v rodine bude zmazaná. O to sa postará tá vyššia sila. A to vábenie, ničo, ty to si nevšímajte. To by vás zbytočne zastavilo. Ty buduj ten šťastný domov pre seba, aj pre tú rodinu, aj pre tie deti. To teraz bude najdôležitejšie. Snaž sa spraviť všetko preto, aby vy ste boli šťastní, vnútorne šťastní. A tak rozpompujete ten, to vaše svetlo, ten váš domov. Tá sviečka tu celý čas horí. Tá sviečka hovorí o tom, že to nešťastie aj v tom rode bude spálené. Toto je muž, ktorý je mužom. Toto je muž, ktorý bude manželom. Toto je muž, ktorý neopúšťa, ktorý je verným priateľom. Presne to vám teraz ten osud tak otvára. V tých najbližších dňoch príde veľké, veľké také rozhodnutie posunúť sa ďalej. Dôveruj si. Ty si dôveruj. To máš vedieť. To je odkaz možno pre jedného z vás, ale nevadí. Je to silné volanie a verím tomu, že k tebe príde. Držte sa mi.